Spokojnosť v živote vo veľkej miere závisí od správnosti rozhodnutí, tých vážnych, ale aj tých každodenných. To však vyžaduje mať múdre a prezieravé srdce, ktoré odmieta prispôsobiť sa prúdu sveta. Je však nadobudnúť múdrosť. Apoštol Jakub nám radí, ak niekomu z vás chýba múdrosť, nech si prosí od Boha, ktorý dáva všetkým štedro a bez výčitky a dostane. Presne takto konal aj kráľ Šalamón, ktorý vošiel do dejín s povesťou múdreho kráľa. Po nastúpení na trón vykonal púť do Gabaone, priniesol obeť a modlil sa o dar múdrosti pre svoje vládnutie. Cítil veľkú zodpovednosť, pretože v Izraeli bol najvyšším zákonodarcom, sudcom a vladárom. Už táto jeho modlitba svedčí o múdrosti, pretože zodpovednosť za druhých si vyžaduje nielen rozsiahle vedomosti, ale i schopnosť správne sa rozhodnúť medzi dobrom a zlom. Boh jeho prosbu vypočul. Prijmime radu svätého Jakuba, ako aj príklad kráľa Šalamúna. Modlíme sa za múdrosť každý deň. A keďže celkom určite budeme prosiť o dobrú vec, budeme určite vypočutí.